Ahojte. Takže keď je večer, tak ma možno nevidno, ale veľmi sa teším. Zajtra večer o 8 odletáme do Bulharska na slnečné pobrežie. Natočím niečo a dám na YouTube. Ok? No, takže beriem si veci, samozrejme, pekné plavky. Dnes sme boli kúpiť šľapky, ale bohužiaľ boli malé. Takže teraz sme vybrali takéto čierno-žlté. Mám aj slabomodré kroxy. Takže to sú všetky veci, ktoré mi treba. O 5:30 tam musíme byť. Teraz pozerám Hoď s Vyšťom. Neviem ako vy, ale dúfam, že mi dáte like na to, ako odlietame z Bulharska. A stavíme sa v Belgárte, či niekde niečo na B. A od toho tiež pošlem videá. Urobím fotky a posnažím sa z nich urobiť video. Takže čau!